Priatelia, tak ako si tu skladám túto ukrajinskú dvojfarebnú kocku v tomto krásnom zelenom tričku a tam zozadu sa do mňa usmieva môj hrdina, tak ma napadlo, že toto, čo si dovoluje Putin, je už naozaj vrchol hyenizmu. Viete, čo spravil? Vystrelil raketu, ktorá dopadla priamo do parku a na tej rakete bolo napísané, že toto je darček pre deti. Normálne v azbuke to tam bolo napísané, aby sa vedelo proste, kto ju tam vlastne poslal. Ako keby sme vlastne nevedeli, kto ju tam poslal. Verím tomu, že ak by tú raketu dali na expertizu do Ameriky, tak tam nájdú otlačky aj Putinovho prsta. Ak si niekto myslí, že to bol niekto iný, tak vás klame, pretože azbuku poznajú len Rusi a samozrejme nikto iný. A to isté platí aj o tej rakete, pretože ju používajú len Rusi a nikto iný si ju samozrejme z Ruska nedokáže kúpiť. Takže žiadna denacifikácia, ale Putin túto vojnu vlastne vedie proti civilistom, deťom a ľuďom, ktorí chodia do obchodu na bicykli. Toto je absolútna pravda. Keď Zelenský vo svojich videách od nás pýta zbrane a vytýka nám, že mu dostatočne nepomáhame, má pravdu. A s tým samozrejme musíme súhlasiť, pretože on nás chce zachrániť pred Ruskom, ktoré nás onedlho napadne. Hovoria to všetky médiá, hovoria to všetci lídri, takže je to pravda. Rusko nás chce napadnúť, takže tie zbrane tam musíme posielať ešte vo väčšom množstve ako predtým. Minule som videl takú jednu krásnu iniciatívu od 9-ročnej Ukrajinky, ktorá si od Európanov pýtala nie cukríky, alebo potraviny, alebo hračky, ale pýtala si zbrane. Потрібне військове та медичне обладнання та зброя. Výborná práca, Nataška. Aspoň tvoji rodičia majú rozum a nezneužívajú deti na to, aby sa obohacovali na nešťastí iných. Myslím si, že Európska únia na čele s tou najinteligentnejšou, ale naozaj najinteligentnejšou ženou Európskej únie, čiže pani von der Leyen, ktorá nás jej manželom pomocou vakcín zachránila pred 100% smrťou, by mala poslať všetky zbrane, ktoré máme na skladoch a dať zbraň do ruky aj ženám, pretože tak ako môže rodiť muž, tak nevidím dôvod, prečo by nemohli bojovať aj ženy. Musíme tam posielať toľko zbraní, aby Zelenský mohol rozdať zbranie aj všetkým civilistom a bojovať tam až do posledného Ukrajinca. Proste inak by táto vojna nemala zmysel. Myslíte si, že prečo Putin obľúbuje ľudí o nejakej neutralite Ukrajiny a chce vyhlásiť tie republiky za samostatné? No to je preto, ja vám to prezradím ľudia, no to je preto, lebo na tých územiach majú zlato a sú príliš prosperujúce na to, aby patrili Ukrajine, z ktorej nikto nikdy neemigroval ani pred vojnou, lebo tam je taký strašný luxus, že aj tá bohatá Amerika im to tam závidí. To nie je preto, aby si tam NATO postavila základne s nejakými raketami nasmerované proti Rusku, to je blud. To nie je preto, lebo Biden pred 10 rokmi povedal, že vyprovokovanie Rusko k vojnovému konfliktu sa dá len v prípade, ak štáty, ktoré boli pod kontrolou Sovietskeho zväzu, vstúpia do NATO. To nie je preto. To nie je ani preto, lebo na tých územiach existuje národnostná nenávisť. Tá tam nikdy v živote nebola. Žiadni ukrajinskí náckovia tam nikdy neboli a tých 15 zmrtvých, to je tiež absolútny blud. Minule som videl video takého jedného rusofila v aute, ako si robil video a pýtal sa otázku, že za čo sú považovaní civilisti, ktorí majú v ruke zbraň. Ak si niekto myslí, že zbraň použitá na obranu dokáže zabíjať, tak je na absolútnom omyle. Zbraň použitá na obranu nezabíja, lebo vo vojne sa každý ruský vojak najprv spýta, aká to je zbraň, a keď zistí, že slúži na obranu, tak samozrejme nestrieľa. Čo sa týka ruského plynu a ruskej ropy, ako hovorí Zelenský, že by sme ho mali úplne zastaviť, aby sme vlastne nepodporovali zbrojenie Ruska, tak tie jeho požiadavky treba okamžite, ale okamžite splniť. Treba ho dovážať z Ameriky, ktorá nás chráni pred zlým Ruskom, ktorá tie peniaze využije na úplne iné aktivity, ako napríklad humanitárne bombardovanie a oslobodzovanie od zlých náckov, ako to robili napríklad v Japonsku, ktoré oslobodzili od Japoncov, Kosovo od Kosovárov, Afganistan od Afgáncov, Líbiu od Líbičanov a takto by som samozrejme mohol pokračovať až do nekonečna. Ak si niekto myslí, že v druhej svetovej vojne bola Európa oslobodená od náckov červenou armádou, tak je úplný idiot, smiešný idiot, ktorý by si mal naštudovať dejiny. Bola to práve Amerika, ktorá vyhnala Rusov do Ruska a nie Nemcov do Nemecka. Čiže treba tú ruskú ropu a plyn okamžite vypnúť. Vypnúť treba fabriky, ktoré sú na ňu napojené a vymeniť auto za kolobežku, aby sme tým znížili samozrejme aj uhlíkovú stopu. Najlepšie by bolo,
aby sme si všetci dali na profilovku vlajku Ukrajiny, ľahli si na prechod prechodcov, aby sme tak zabránili ľuďom voziť sa len tak z nudy na autách a plýtvať benzínom, ktorým financujeme Putina. Putin samozrejme zostane okamžite bez peňazí, rubel padne dole, okamžite zastaví výrobu zbraní a samozrejme zajtra skončí vojna. Európania budú platiť viac za energie? No a čo? Pozrite sa, ako žijú deti v Afrike, ako tam hľadujú a ľudia tam prežijú aj bez plynu a bez benzínu. Takže nechápem, prečo by sa Európania mali mať lepšie ako ľudia v zaostalých krajinách. Takto ich dáme vlastne najavo, že s nimi súcitíme a len takto nastane vo svete finančná rovnováha. Čo sa týka prijať Ukrajinu do Európskej únie, hovorím okamžite áno, lebo zajtra bude už neskoro. Treba im tú Ukrajinu vybudovať komplet celú nanovo od základov a zo štátnych rozpočtov tam dávať minimálne 10%, aspoň takých 20 rokov. Na zbrojenie treba dávať nie 2%, ale aj 10%, pretože pokiaľ bude existovať Rusko, dovtedy bude treba zbrojiť. Inak, samozrejme, to zbrojenie nemá zmysel. Čiže zločinca Putina si treba nechať v zálohe, aby sme ten dôvod na zbrojenie mali. Preto treba Ukrajinu prijať okamžite do únie, lebo tak ako ostatné štáty, ako napríklad Rumunsko, Bulharsko, postup do únie, začali konečne prosperovať a žiadna chudobota tam nie je. Ľudia sa tam proste ráno zobudia, skontrolujú, či im cykol na účet 2000 eur na osobu, otočia sa na druhú stranu a samozrejme spia ďalej. Takže nechápem, prečo by sa takto nemohli zobúdzať aj Ukrajinci, keď sa takto mohli zobúdzať aj ostatní, ako napríklad aj Slováci. Treba ich konečne okamžite prijať do tej našej demokratickej únie, v ktorej môžeš protestovať a okamžite vláda spraví to, po čom samozrejme ľudia túžia. Žiadne vodné diela, žiadne gumné projektily alebo žiadny rozbesení psi namierení na človeka. Nikto tu nikoho necenzuruje, nikto ľudí s iným názorom nešikanuje ako taká polícia alebo média. Nikto média neblokuje, máme právne štáty a keď si občania zvolia svojho premiéra, tak ako to robili Maďari, tak ich vôbec nikto nešikanuje a hodinu po zvolení mu všetci lídri EÚ gratulujú víťazstvu. Takže treba okamžite poslať zbrane, aby sme ešte viac vyprovokovali Putina, ako to robí ten mierumilovný dobrák Biden z druhej strany zemegule. A keď nás Putin náhodou napadne, tak nás príde samozrejme zachrániť americká armáda a občania Ameriky nás budú podporovať tak, že si dajú na profilovku vlajku Európskej únie, tak ako to robíme my v prípade Ukrajiny. Keď sme dokázali poslať jednu S-300, tak môžeme poslať aj ďalších 100. Aj keď máme prázdnu špajzu, tak tých pár desiatok eur nás nezabije. Takže takto, slnečka moje, treba zbrojiť, zakázať ruské vajcia, vodku vyliať rovno do Dunaja, rozdávať sankcie hlava nehlava, pretože tí netrpia obyčajní Rusi, ale samotný Putin. Sláva Ukrajine. Sláva Ukrajiny. Ak by náhodou chcel niekto kúpiť túto krásnu ukrajinskú kocku, tak mu ju pošlem aj s návodom, ktorý potom zverejním na mojej webovej stránke, kde stačí zadať heslo Sláva Ukrajine, otvorí sa postup a môžete si ju takto krásne žltomodro poskladať. Dobre ľudia, stačí takto, ale vám ešte pokračovať, pretože takto si to presne želajú tí inteligenti, ktorí majú krvelačné oči, majú zapotrebu zbrojiť a spolu s médiami počítať obete na ľudských životoch, aby mohli potom povedať, že wow, koľko mŕtvych ľudí. Niekto mi tu občas napíše, že som manipulátor. Viete, čo je manipulácia? Ak vám nejaký žurnalista povie napríklad toto. Ako môže niekto neveriť, že tam boli mŕtvi ľudia? Veď tam boli naši reportéri, ktorí to tam nafilmovali. Tí idiot sprostí, veď je tam vojna, čiže nebudú tam po zemi porozhadzované cukríky, ale obete, ktorých tam bude vďaka tvojho zbrojenia ešte čoraz viac. Lenže treba manipulovať a zastávať si jeden názor, pretože všetkých tých, ktorí sa snažia zistiť pravdu, musia byť klasifikovaní ako klamári. Aby to pochopili aj tí pripečení, tí menej inteligentní, tak je to isté, ako keby nejaký zapredaný žurnalista povedal, že ako môže niekto neveriť, že tam našli Kuciaka mŕtvého. Takto to vlastne v jednoduchých ľuďoch vyvolá dojem, že ten, kto diskutuje o jeho smrti, je buď manipulátor alebo klamár. Takže toľko o tej manipulácii, ako média človeka, ktorý chce vedieť pravdu, urobia manipulátora a nepriateľa štátu, pretože len média vedia pravdu a samozrejme o pravde sa nediskutuje.
Ak má niekto pocit, že nadržujem Putinovi, alebo tým podporujem vlastne vojnu na Ukrajine, tak je lepšie, aby sa nad sebou zamyslel, pretože už len podľa logiky, ak niekto povie, že je proti zbrojeniu, tak tým pádom by mal v tej jeho hlavičke pochopiť, že hlavným koreňom všetkých vojen je práve zbrojársky priemysel, ktorý treba z tejto planéty absolútne vykoreniť. Ak ja vidím niečo zelené a niekto iný vidí tiež to zelené, tak to neznamená, že s ním spolupracujem, ale to znamená, že máme taký istý názor. V minulom príspevku sa ma jeden diskutujúci opýtal, čo by som urobil v prípade, či by som nechal vlastne zobrať majetok od nejakého zločinca, ktorý by ma napadol. Viete, čo som povedal? Že áno. Lebo ak by ma mal niekto zabiť, alebo mi vyvraží príbuzných, tak ten majetok by nám bol v hrobe na nič. Ak to nedokáže pochopiť Zelenský, tak tým pádom sa môžem o ňom domnievať, že jeho cieľ je bojovať až do posledného Ukrajinca. Lepšie povedané, až do posledného Rusa, žijúceho na území Ukrajiny, pretože chápe, že o tie územia aj tak príde, tak na čo vlastne nechať nepriateľovi územie v stave, v ktorom ho našiel. Priatelia, to by bolo všetko a všetkým tým, ktorým zostal aspoň troška štipka zdravého rozumu, prajem príjemný zvyšok dnešného dňa. Majte sa krásne.